Vítajte na ďalšej letnej grilovačke. Tentokrát si spolu pripravíme rybu. Bude to sumček africký s ľahkým letným šalátom. Tak sledujte a grillujte. Pustíme sa rovno do práce. Začneme s prípravou orechov. Orechy jednoduchým spôsobom na panvičke orestujeme samozrejme na rozpalenom grille. Budeme dávať pozor jedným okom a pokračujeme s prípravou broskyň. Broskyne obkrojíme od kostky. A takéto väčšie kúsy dáme priamo na grill grillovať. Orechy otočíme a pokračujeme s prípravou melóna. Melón očistíme. Vyberieme stred a potom takto lyžicou vykrojíme takéto kúsky. Pozrieme sa na broskyne. Ak treba, tak otočíme. Pokračujeme s prípravou ryby. Sumčeka prekrojíme na polovicu, osolíme, okoreníme. Pokvapkáme olejom a rukou rozotrieme. A rybu položíme na rozpálený grill. Kým sa na to všetko krásne grilluje, tak pokračujeme s prípravou šalátu. Čiže melón máme pripravený, dáme do misy. K melónu prihodíme červené rybezle, šalátové listy. Môžeme takto zľahka rukami obratiť. Ak máme nejaké listy, ktoré sa nám zdajú veľké, pokojne pretrhneme alebo prekrojíme. Ryba sa nám krásne grilluje. Ako náhle získa zlatohnedú farbu, obratíme. Orechy máme opečené, prekrojíme na menšie kúsky. Preložíme do misy. Rybu obratíme na druhú stranu. Pozrieme sa aj na broskyne. Mohli by byť hotové. Stiahneme z grillu a prekrojíme na menšie kúsky. Necháme na boku mierne vychladnúť. Brosky nám mierne vychladli. Prihodíme k šalátu. Polejeme extra panenským olivovým olejom a pokvapkáme citrónovou šťavou. Opäť zľahka premiešame. Šalát máme pripravený na servírovanie a ryba bude takisto čoskoro hotová. Rybu máme pripravenú. Môžeme začať servírovať. Zoberieme tanier, na ktorý najskôr naberieme tento letný vynikajúci šalát. No a k šalátu pridáme rybu. Na záver posypeme hoblinkami parmezánu a dochutíme citrónovou šťavou a olivovým olejom. Tak a dnešný ľahký, svieži recept máme hotový a ja vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.